Veľká časť novinárov sa pri hodnotení komunálnych volieb správa ako lacno najatí komedianti. Keby to bolo smiešné, zasmiali by sme sa na tom, ak ale akceptujú tvrdenie opozície, že bola so svojimi výsledkami na úrovni nuly úspešná a nevzdorujú tomuto šialenstvu, začínajú čím ďalej, tým viac ohrozovať demokraciu na Slovensku. Slovensko patrí medzi najslobodnejšie a najdemokratickejšie krajiny. Ani v čase, keď Smer sociálna demokracia bol sám vo vláde, sme proti demokracii neurobili jeden jediný krok. Média na druhej strane šmírujú, neoprávnene zasahujú do súkromia ľudí, denne porušujú tlačový zákon, neinformujú alebo desinformujú, najmä klamu a vymýšľajú si. S jediným cieľom. Kartágo musí padnúť. Smer musí padnúť. Takže priatelia a komedianti z médií, Smer komunálne voľby ako politická strana vyhral. A parlamentná opozícia v mestách a obciach neexistuje. Opozícia nepredstavuje súčasnej vládnej koalícii žiadnu alternatívu. Toto sú nespochybniteľné fakty a čím viac ich budete krútiť a meniť, budete ešte väčšími komediantmi. Výrazne devastujete prirodzené demokratické prostredie v našej krajine a nečudujte sa, že vás už pomaly nikto ani nečíta, ani nesleduje a že ľudia prirodzene dávajú priestor alternatívnym médiám. Smer sociálna demokracia je tu už 20 rokov a sme suverénne najúspešnejší politický subjekt v celej modernej histórii Slovenska. Napriek tomu, čo za džihád proti Smeru vediete, vedzte, že ideme znovu vyhrať parlamentné voľby. A nech vás, komediantov medzi novinármi, dobre trafi.